Umývanie mydlovou rukavicou Glovexa je veľmi príjemné. Šetrí čas sestričky, že pacienta nemusí prekladať do sprchy, na izbe nie je mokrá podlaha, nie je mokré lôžko, pacient je suchý a čistý. Po umytí stačí pacienta utrieť utieračikom Vipexa, ktorý je jemný k pokožke a netrhá sa. Po umytí pokožka pacienta zostáva jemná a krém je ľahšie vstrebateľný. Z hľadiska ošetrujúceho personálu hodnotím túto pomôcku ako efektívnu pri izoláciách alebo ležiacich pacientoch. Taký pocit z tejto hygieny mám výborný, pretože aj tá rukavica je na dotyk príjemná a jemná a veľmi dobre sa cíti aj pleť a hlavne na tvári to bolo vidno, že sa to veľmi dobre cíti a ten utieráčik, on tak zjemní to utieranie a je to ozaj vynikajúca pomôcka aj pre pacienta, že sa cíti a taký svieži.